Ak natáčate videá alebo sa len chystáte, tak sa neobídete bez mikrofónov, pretože by rozprávajúcich ľudí nebolo na videu počuť. Jedným z najpraktickejších typov mikrofónov je tzv. Klopový bezdrôtový mikrofón. Klopový preto, lebo sa pripína na klopu kabáta, či košele, tak ako to vidíte tu u mňa. A bezdrôtový logicky preto, pretože sa audiosignál prenáša bezdrôtovo. Ak ešte tento typ mikrofónu nemáte alebo vás zaujímajú novinky, tak sledujte toto video. Dnes sa mi dostal do rúk model takéhoto mikrofónu od značky DJ. Mnohí z vás si pri tejto značke vybavia hlavne drony, ale táto firma sa už dlhodobo venuje aj inému vybaveniu pre výrobu videa. A jednou z noviniek je aj táto mikrofónová sada DJ Mic už v druhej verzii. Tak sa teda poďme pozrieť, čo budete mať v krabici, keď si niečo takéto kúpite. Ako vidíte, je to ešte panensky balené, čiže nič som z toho nemohol ani vybrať, ani tam vložiť. No, tak, pozrime sa, čo tu teda máme. Nejaké vrecuško na odvlhčenie. Veľmi praktické púzdro. Na prvý pohľad vidieť, že to je kvalitné. No a klasicky nejaké papiere. Tak papierom sa potom povenujeme neskôr. Každý správny chlap číta návod až nakoniec. Až keď si nevie rady, že? Nemalo by to byť tak, ale skrátka zvedavosť nedá, aby sme sa nepozreli najskôr, čo tu máme. Takže otvoril som púzdro, no a v prvom rade takéto bytelné nejaké zariadenie. Fakt to je vidieť, že to je pevné a vnútri máme asi pravdepodobne samotné tie vysielače a prijímače, ale aj k tomu sa dostaneme, ale pozrieme si, čo máme v tomto púzdierku. Takže jedna protiveterná clona, druhá protiveterná clona, máme tam dva mikrofóny, takže dve clony. No a je tu samozrejme nejaký USB-C kábel, pravdepodobne na nabíjanie, poprípade na sťahovanie asi nejakých dát možno. No a samozrejme je tu tiež aj prepojovací zvukový kábel stereo s jackom 3,5. Takže toto je vhodné na prepojenie nejakých handykamier alebo zrkadloviek a podobne s prijímačom tohto zariadenia, alebo teda toho prijímača. No a poďme sa pozrieť teda, čo nám skrýva táto krabička. Tak, vidíme tu dva prijímače, teda dva vysielače, jeden prijímač a sú tu ešte takéto nejaké redukcie. Evidentne je to na pripojenie k iPhoneu a USB-C konektor k pripojenie na klasický Android. Takže poďme si to vybrať. Zaujímavé je, že ako tu vidíte, táto skrinka automaticky funguje asi aj ako powerbanka. Nie, že asi aj, ale určite už som si to zistil. Čiže tu vidím nabitie samotnej tejto powerbanky, v tomto je skrytý nejaký zdroj a ten zdroj automaticky nabíja všetky tieto zariadenia. Keď sa to vybije, tu je USB-C konektor a cez toto vlastne nabijem ten zdroj, ktorý je skrytý vlastne v tejto powerbanke, ktorá je v tom. Vynikajúca vec, ako náhle to otvorím, okamžite sa mi všetky tie zariadenia zapli. Stačí to vybrať a vidím, že zariadenie toto je. Máme tu jednu vysielačku, druhú vysielačku. Vidíte, že už bliká a chce sa spárovať. Nie párovať, ale spárovať. No a máme tu aj takýto malý prijímač. Okamžite, ako som ho vybral, vidíte, že vysielače prestali blikať, spárovali sa a krásne nám indikujú, že vlastne všetko funguje. Geniálna vec. Fakt som z toho ako veľmi prekvapený, ako je to veľmi inteligentne povymýšľané. Takže powerbanka, no a to by malo byť asi všetko. Poďme sa teda ešte pozrieť na to, čo ukrývajú tieto dokumenty.
Takže klasicky nejaké varanty, garanty, aby ste s tým nevarili a podobne, nehádzali to do ohňa a ja neviem čo, že by to možno teoreticky mohlo vybuchnúť. Milión všelijakých blbostí malými písmenkami vo všetkých rečiach sveta. A potom je tu návod výborne spracované klasickým obrázkovým písmom, ako sme boli, alebo teda ako boli zvyknutí naši predkovia v jaskyniach, keď na niečo nakreslili, všetci tomu rozumeli. Takže sa k tomu vraciame. Nekritizujem, chválim, pretože či je to anglické, čínske, alebo aké, je to tu veľmi zrozumiteľne pokreslené a verím tomu, že každý by sa v tom mal jednoducho vyznať. Toto balenie, aby som bol presný, je vlastne verzia s 2 mikrofónmi. Existujú aj balenia len s 1 mikrofónom. Ak niekto nahráva takéto, by som povedal, nejaké vstupy, podcasty alebo nejaké cestovateľské videá a nahráva sám seba, tak mu stačí len 1 mikrofón, nemusí potom platiť za 2, tak si môže kúpiť sadu len s 1 mikrofónom. Toto je sada s 2 mikrofónmi, ideálna pre rozhovory dvoch respondentov. Čiže zopakujem, v balení nájdeme jeden prijímač, schopný pripojiť sa na čokoľvek, to si ešte rozobereme, 2 vysielače, schopné pripojiť sa na čokoľvek, to si tiež ešte rozobereme, 2 tieto protiveterné clony, geniálnu powerbanku alebo dokovaciu stanicu by som povedal, takto, pripojovací kábel na DSLR, alebo teda na zrkadlovky, alebo nejaké foťaky, handykamery a podobne, USB-C konektor na nabíjanie jednak powerbanky, samotné tieto zariadenia majú tiež USB-C konektory, ktorými sa to dá tiež nabíjať, ale ešte to má všelijaké iné funkcie, čo som zistil, o ktorých si tiež povieme a ktoré sa dajú vlastne cez to USB-C, tým USB-čkovým konektorom, káblom vlastne, na čo by nám mohol slúžiť. No a to je vlastne všetko. No a samozrejme fantastické, klasické prenosné púzdro, kde to všetko krásne zabalíte, hodíte si do tašky, je to veľmi malé, a veľmi skladné by som povedal, na to, čo to dokáže, úžasné. Takže poďme sa teraz pozrieť na to, čo vlastne tieto hračky dokážu. Aby som vám vedel niečo povedať o funkciách, musel som sa s touto hračkou trochu pohrať. No a musím vám povedať, že mi spadla sánka. Ja som používal doteraz staršie modely Rode a Saramonic, ako je tento, a vedel som, že to nie je žiadna pecka, ale urobil som s tým všetko, čo bolo treba. Čo však poskytuje toto riešenie, sa mi s tým, čo som používal, nedá porovnať. A to predovšetkým v užívateľských možnostiach. Niekedy, keď sme v televízii používali vrchol techniky Sennheisery, tak to boli krabice ako toto. No ale zvuk bol dobrý, spoľahlivý a mysleli sme si, že čo by človek mohol chcieť viac. Potom som narazil aj napríklad na tieto Saramoniky. Hoci som vedel, že tie Saramoniky nie sú technický zázrak, ale dalo sa nahrávať 2 mikrofónmi do jednoho vstupu, čo sa hodilo pri rozhovoroch 2 osôb. No ale tento model od DJI predčí moje očakávania. Poďme sa teda pozrieť na to, čo to dokáže. Máme teda k dispozícii verziu MIG 2, čo je vylepšená verzia Mic 1 a s touto síce nemám nejakú skúsenosť, ale bolo mi povedané, že vraj táto má hlavne pridanú funkciu inteligentného potláčania okolitého ruchu, takže ak sa podarí, vyskúšame. Má tam aj nejaké mechanické rozdiely s prichytávacou konzolou na uchytenie do saní na blesk, alebo prichytávanie vlastne tejto veternej clony na mikrofón. Poďme sa ale na to pozrieť komplexne. Už prvý dojem poteší kvalitné prenosné púzdro. No a potom tá samotná dokovacia stanica, ktorá sama o sebe funguje ako púzdro na všetky potrebné komponenty
a zároveň funguje aj ako powerbanka a nabíjačka zároveň. Takže ak ste v teréne, stačí vysielače a prijímač odložiť na svoje miesto a oni sa automaticky dobíjajú. Ak by sa aj náhodou aj powerbanka vybila, čo je nepravdepodobné, museli by ste byť asi niekoľko dní v džungli, ale aj tak potom stačí pripojiť nejakú externú powerbanku a zasa sa všetko pekne dobíja. Alebo keď prídete domov, stačí pripojiť na sieť. Mega inteligentné riešenie. Je vidieť, že táto značka sa snaží dotiahnuť veci k dokonalosti a to nevravím, že to púzdro je ešte aj biteľné a zaručuje veľmi dobrú ochranu zariadeniam vo vnútri. Po otvorení zariadenia sa automaticky aktivujú a keď ich vyberiete, sú ihneď spárované a pripravené pracovať. Vyberiete jeden vysielač, tak sa pracuje s jedným. Ak vyberiete druhý, tak ten sa automaticky pripojí. V púzdre nájdete okrem dvoch vysielačov a prijímača aj redukcie na pripojenie prijímača k iPhoneu alebo telefónu s Androidom. Keď sa pozrieme na samotné vysielače, tak sú ozaj miniatúrnych rozmerov. Ostatne ako aj samotný prijímač. Sú vybavené 3 tlačítkami na zapínanie a vypínanie, recording a Bluetooth. Najviac ma prekvapila tá funkcia recording. Samotný vysielač má v sebe zabudovanú 8 GB pamäť, na ktorú je možné uložiť vraj až 15 hodín zvukovej nahrávky. To znamená, že ak robíte záznam a príde k výpadku spojenia s kamerou, tak toto nie je vôbec žiadny problém, pretože zvuk máte nahraný priamo vo vysielači a po pripojení k počítaču ho jednoducho stiahnete a pridáte k videu. Samozrejme, treba to synchronizovať, ale to si už trochu znali videotvorci poradia. Toto je za mňa úplná bomba, ktorá rieši moje stresy, keď nahrávate a keď skončíte, zistíte, že zvuk sekal, vypadával a je to celé na figu. No a potom je tu ešte to tlačítko Bluetooth. Geniálna je tá univerzálnosť tejto sady, pretože samotný mikrofón môžete pripojiť priamo cez Bluetooth na telefón. K telefónu to ale môžete pripojiť aj cez prijímač z tejto sady a to vám zabezpečí lepšiu spoľahlivosť. Dosah, ovládateľnosť, ale aj možnosť nahrávať 2 osoby naraz. Pokiaľ ide o samotné snímanie zvuku, tak mikrofón je zabudovaný priamo vo vysielači. Myslím, že by mal byť kondenzátorový a teda aj veľmi kvalitný. Ak pracujete vonku, tak jedným nakliknutím je možné pridať protiveternú ochranu. Je to veľmi jednoduché a zbavíte sa tak hluku z fúkania vetra do mikrofónu. Na uchytenie vysielača na klopu slúži klasická spona, ale tu je ďalšia vychytávka. Na spone je silný magnet, ktorý slúži na to, aby ste mohli mikrofón prichytiť aj na odev, kde ho nie je kam prichytiť. Takže sa vloží magnet pod odev a spona sa na neho pevne prilepí. Perfektné, ak mikrofón chcete prichytiť na nejaké ženské šaty, obľúbená práca zvukárov. No a ak sa vám zdalo, že tento prijímač nie je veľmi elegantný, dá sa k vysielaču pripojiť aj drôtový klopový mikrofón, ktorý síce nie je súčasťou tejto sady, ale dá sa kúpiť za pár eurášov. A k tomuto by som spomenul ešte jeden postreh, kde je vidieť, ako myslia na detaily. Ak totiž používate takéto staršie modely, často býva problém, že respondent nejako zavadí o kábel a ten sa povyťahne a máte po zvuku. Alebo sa jack v konektore otáča a toto spôsobuje rušivé praskanie. Tuná je to riešené tak, že kábel sa do konektora vedie popod sponu a tu je na neho vytvorený taký žľabok, kde sa zasunie a potom môžete za kábel aj trhnúť a ak ho neutrhnete, tak s konektorom to ani nepohne. Takže to bolo k vysielačom. Také malé fazulky a aké zázraky to dokáže. Mimochodom, dosah vysielačiek je vraj nejakých 250 metrov. Neviem, či sa mi toto podarí otestovať, ale podobné testy som už videl a vraj to viac menej sedí. Záleží dosť od prostredia a prekážok. Ale povedzme si, zase nahrávať respondenta, ktorého už na kamere ani nevidíte, asi nemá moc zmysel. Ono to hlavne zvyšuje asi spoľahlivosť na ten blízky kontakt. No a teraz sa pozrime na ten prijímač. Perfektné je, že vie prijímať 2 mikrofóny, pričom ich vie rozdeliť na pravý a ľavý kanál, alebo aj zlúčiť do jednoho. Veľmi oceňujem ovládacie koliesko.
Má viac funkcií, ale ako najdôležitejšie považujem, že s ním viem regulovať silu signálu jednotlivých prijímačov alebo aj celkového výstupného signálu. Takže ak sa mi jeden z respondentov nejako rozohní a začne nadávať, viem ho utlmiť bez toho, že by som ho musel zastavovať. Okrem ovládacieho kolieska máme tu aj dotykový displej, ktorý je uzamykateľný. A je s ním možné nastavovať rôzne vlastnosti, jednak prijímačov, ale aj vysielačov. Výborné je, že napríklad z tohoto prijímača viete na diaľku zapínať recording jednotlivých vysielačov, takže keď má kameraman pocit, že sa subjekt príliš vzdialuje, zapne pre istotu rekord a je v pohode bez strachu, že by nemal zvuk. Samozrejmosťou je aj kontrola nabitia batérií na oboch vysielačoch priamo na displeji prijímača. Tieto batérie mimochodom vraj vydržia až 18 hodín prevádzky, takže sa to zdá byť skoro zbytočné, ale ak by, predsa. Pokiaľ ide o konektivitu, tak je perfektné, že prijímač má samostatný výstup na sluchátka a je síce lepšie pozerať alebo kontrolovať ten zvuk na zázname, ale v prípade problému môžete skontrolovať, či ten signál máte na prijímači. Samozrejmosťou je, že prijímač môžete pripojiť jackom na bežné vstupy zrkadloviek alebo malých handykamier alebo redukciou na XLR konektory. Po pripojení telefónnych konektorov potom to môžete pripojiť na Android, stačí potvrdiť konektivitu a môžete nahrávať či už zvuk na kameru telefónu alebo len na hlasový záznamník. Takto si kľudne môžete nahrať podcast s 2 respondentami kdekoľvek v kaviarni priamo na mobil. Ale toto nie je všetko, čo ma zasa prekvapilo. Ak prijímač pripojíte cez USB konektor k počítaču, tak tam bude automaticky sa tváriť ako ďalšie zvukové zariadenie. Takže stačí otvoriť niektorý z programov pre záznam zvuku a môžete nahrávať. Napríklad aj priamo do strihového programu. Toto je fakt, že skvelá vychytávka a už mi ani nenapadá, čo by som od tohto zariadenia mohol ešte viacej chcieť. Vyšiel som si aj do terénu, aby som tento mikrofón vyskúšal teda aj vonku. Hlavne mi ide teda o funkciu inteligentného potláčania šumu, o ktorej mi bolo povedané, že je to výborná vec. Takže teraz túto funkciu zapnutú nemám a aktuálne ju zapínam. Tu sa mi v podstate zjaví, alebo respektíve zelená LED začne svietiť na inak zeleno, čiže dá sa to poznať, že to mám zapnuté aj na prijímači. Je to vidieť, je to označené, že táto funkcia je zapnutá. No takže, čo si myslíte? Je to rozdiel? Ja v tom vidím, že je to úplne zásadný rozdiel v tom zvuku a tie šumy, alebo teda okolitý hluk je výrazne potlačený. Niekto by si povedal, prečo to tam nie je nastálo zapnuté, aby ten ruch vlastne sa filtroval. Nie je to dobré, pretože tým obmedzujete nejaké frekvencie a v istých momentoch by vám to určite chýbalo. Čiže zapínajte vtedy, keď to naozaj potrebujete a keď je okolo ticho, tak by som to nechával radšej vypnuté. No a čo dodať na záver? Musím povedať, že ja som z tejto sady DJI MIG 2 veľmi prekvapený a som šťastný, že som si to mohol vyskúšať a s touto sadou pracovať, lebo naozaj ma to vo zvuku posunulo úplne niekam inám, ako som pracoval doteraz. Perfektné sú tie užívateľské, by som povedal, to prostredie, to nastavenie, tá konektivita, univerzálnosť pripojenia či už k telefónu, ku kamere, k počítaču, či už to, že samotný mikrofón môžete pripojiť k telefónu. Čiže nahrávať, keď si kúpite túto sadu, môžete nahrávať na čokoľvek. Na telefón, na kameru, na zrkadlovku, priamo do počítača. Nič vás neobmedzuje. Vynikajúce. Vynikajúca kvalita zvuku a vynikajúce prevedenie. Takže podľa mňa výborná sada pre kohokoľvek, kto robí nejaké videá, či už samostatne nejaké takéto, ako je toto, alebo niekto, kto chodí na cesty,
alebo aj niekto, kto robí nejaké rozhovory, či už video rozhovory, alebo audio, teda nejaké čisté podcasty, rozhovory dvoch ľudí. Fantastická vec. A keď teda robíte takéto veci a nemáte túto sadu, verím, že keď si ju raz kúpite, budete z nej nadšení. No a keď sa chystáte takéto veci robiť, tak určite doporučujem začať týmto. Cena je tam veľmi prívetivá, by som povedal, a splní to nad očakávania, čo si vymyslíte.